jakú tu máme? Hej. Počkaj. Keď iba, daj jakú. Ale pre persoho družbu dobrá bude. Pre persoho družbu dobrá bude. Sluchaj, kilku mať taká žena pro ťa cenu. Nevyčíš tu tieľnu. Ale znáš, že... Si teraz dobre očko zrobil. Beriem si teba, Radka, za manželku. A sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu. A že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí.